Ahojte, veľa z vás sleduje tento kanál, ale stále ste nedali odber. Podporte kanál odberom, nič vás to nestojí a stačí len kliknúť na odber. Ďakujem. Upozornenie: toto video môže obsahovať sprosté slová a preto osoby staršie ako 18 rokov mali toto video sledovať len pod dohľadom staršej osoby. Všetky scény robia amatérsky profesionáli, preto to doma neskúšajte robiť. Video nie je vhodné pre citlivé povahy. Pred zliadnutím videa sa radšej poradte s vaším lekárom alebo lekárnikom. Video môže vyvolať vedľajšie účinky, úzkosť, nervozitu, prípade stres. Keď si pozrieš video, tak daj palec hore a hlavne nezabudni na odber. Canal Cascadera. Hráme maximum. Super záber.